Ahojte, som Veronika Pirošik-Mešková a srdečne vás vítam v mojom podcaste Žiť inak. Podcast nadväzuje na môj projekt web žitinak.sk. Jeho cieľom bolo a vlastne stále je prinášať inšpiráciu a podnety pre nahliadanie toho, čo žijeme z trochu inej perspektívy, ako sme možno bežne zvyknutí. Dnešný debutový diel podcastu bude opäť trochu iný. Lebo prvýkrát je hostkou rozhovoru moja kamarátka Kristína Bartošová. Kika, vitaj. Ahoj Veronika, ďakujem veľmi pekne za pozvanie a teším sa, že som tu spolu s vami v podcaste Žiť inak. Kika, predstavila som ťa aktuálnym menom, známa si však i pod svojím dievčanským menom Kristína Prekopová, jazzová speváčka, skladateľka, rádiová moderátorka, dokonca i herečka, tiež však Tinka Bublinka, eterická vila tvoriaca a spievajúca pre deti. Dnes sa spolu budeme rozprávať o, povedala by som kadečom, ale určite i o slobode v práci, jazze či tvorbe pre deti. Teším sa. A ja sa teším. A Kika, dovolila by som si začať tento rozhovor s takou možno osobnou spomienkou, lebo my dve sme boli kedysi za našich bratislavských čias spolubývajúce. A keď sa nám náhodou podarilo stretnúť v byte a ty si sa zrovna nikam neponáhľala, čo inak v tvojom prípade bola celkom rarita, zvykli sme vo vašej bielej kuchyni viesť dlhé rozhovory. A pre tento diel podcastu mám také jedno želanie. Ak by sa nám do nášho dnešného rozprávania podarilo premietnúť aspoň trochu z vtedajšej pohody, ale aj takej ozajstnosti a úprimnosti, veľmi by som sa tešila. Určite áno. Tak ešte raz vítaj. Kika, začala by som tým, čo som už naznačila. Vždy si ťa pamätám ako veľmi rozlietanú, smerujúcu odniekaľ niekam, zo zušky do rozhlasu, odtiaľ do nahrávacieho štúdia a podobne. Mala si niekedy takú štandardnú prácu? Od 8. do 4. napríklad. Áno, mala som štandardnú prácu. Ešte predtým, ako som sa rozletela tým umeleckým smerom a svetom, tak som pracovala napríklad v časopise Nautik, čiže naozaj som sa živila prácou redaktorky a sedela som v práci minimálne teda 7,5 hodiny až 8. Tak takéto niečo si k tebe pomaly neviem už ani predstaviť, tým pádom, že ja ti mám zažitú trochu inak. Dobre, ale ja si pamätám aj to obdobie bratislavské, kedy teda, ako som spomínala, si už pobehovala hore-dole a pamätám si aj to, že tvoji rodičia v tom čase boli z toho trochu takí nešťastní a že ťa prehovárali na nejakú klasickú prácu. Tak som sa ťa chcela spýtať, že či to už vzdali medzičasom? Áno. No, moji rodičia, ja myslím, že čo sa týka mojich rodičov, my sme 3 sestry a zase musím tak s láskou povedať, že nikdy nás nesmerovali k nejakej ich práci vysnenej, že by robili nejakú projekciu nesplnených svojich snov do detí. Ale je pravda, že ja som nebola asi štandardný typ dieťaťa, pretože po vysokej škole študovala som na pedagogickej fakulte Univerzity Komenského slovenský jazyk, literatúru a didaktiku hudobného umenia, tak som naozaj nechcela sa usadiť v tom zmysle, že založiť si rodinu, lebo ja som naozaj veľmi slobodný duch, slobodná duša a túžila som naozaj vzhliadať k nejakým umeleckým métam a výšinám. Chcela som si splniť také tie svoje sny, ako napríklad, že vydať svoje vlastné CDčko, pracovať v rozhlase, v televízii. Mala som takéto sny. Myslím si, že to bolo tak, ako to bolo a že to patrí ku mne, k mojej osobnosti. A rodičia ma nechali, oni pochopili, že určite po vysokej škole si zakladať rodinu nebudem a nechali ma teda, aby som bola sama sebou. Aha. Tak to je, myslím si, že naozaj veľký dar, ktorý nevždy sa podarí všetkým dostať od svojich rodičov. Tiež sa dotknem toho, čo si spomínala, lebo umelcov a umelkyne si popravde naozaj častokrát predstavujeme práve ako takých bohémov, alebo teda v tvojom prípade ako bohémky, alebo teda bohémku. Ako tých, čo ráno neskôr vstávajú, možno aj ako nie celkom praktických ľudí. Ako by si opísala samu seba, ako umelkyňou si ty?
Milá otázka a naozaj musím úprimne povedať, že tá praktickosť mi nebola daná do vienka, respektíve možno aj bola, ale ma veľmi zaťažovala. A ja ako dieťa som bola skôr také hypersenzitívne, dostala som do daru vysokú afektivitu, emocionalitu a priznám sa, že naozaj také tie rutinné starosti bežného života ma zaťažovali od malička, ale už teraz som dospelá, takže už viem aj niečo navariť. Verím, že aj môj manžel Jožko je spokojný. Samozrejme, naučila som sa byť praktická, ale nebolo mi to vlastné. Uh-huh. Tak praktickosť je určite ale potrebná aj v rámci profesionálneho života. Ale čo ma ešte zaujíma, Kika, aké je to byť umelcom, umelkyňou na Slovensku momentálne posledné roky? No, dobrá otázka. V tejto branži ja fungujem od roku 2002 a naozaj ja som taký umelec solitér, ktorý zastáva viaceré funkcie a musím sa naozaj aj sama manažovať. Nie je to teda iba o tom, že preludujem 3 hodiny a viac na klavíri a tvorím, ale naozaj musím zastávať aj manažérskú funkciu, organizačnú, vedieť pritiahnuť k sebe spolupracovníkov, motivovať ich, byť činná, teda aj koncertne. Je tam veľa vecí, ktoré človek musí zvládnuť, keď chce byť zviditeľnený. To ale znie ako vysoká škola praktickosti. Ďakujem. Tak keď to má človek v srdci, tak asi je to také prirodzené, že chce to robiť a musí potom naozaj fungovať na viacerých frontoch. Spomenula si manžela Jožka, s ktorým ste sa usadili v Niemšovej. Aké je to byť umelkyňou z Niemšovej? Myslím si, že je to teraz pre mňa pohodlnejšie, ako keď som žila v Bratislave, pretože mám taký väčší pocit slobody a môj východiskový bod je teraz Mikušovce. Je to obec nedaleko Vršatského Brala pri Ilave, kúsok od Pruského a ja to mám všade veľmi, ako keby som dohodila kameňom. Čiže či idem zase naspäť na západ Slovenska do Bratislavy alebo na východ alebo k Banskej Bystrici, tak som taká slobodná, mobilná, čiže cestujem za detičkami do materských škôlok a viem ich potešiť. A to Bratislava ti nechýba, že nežiješ v epicentre slovenského umeleckého showbiznisu? Vôbec mi nechýba ten ruch, ten puls toho veľkomesta, pretože ja bytostne som spätá s prírodou, patrím sem, ku koreňom. Moja mamina pochádza z Niemšovej, otec z Dubnice nad Váhom, predkov mám v Pruskom, takže ja som tu vyrastala v Niemšovej, v Dubnici, na okolí, v Trenčíne. Patrím sem, čiže vôbec mi nie je smutno za Bratislavou. Dnes aj vďaka internetu, všetkým tým technickým výmoženostiam môžem sa spojiť s kýmkoľvek na svete, takže vôbec mi nechýba, že nežijem v Bratislave. Možno, čo mi trošku chýba, sú kamošky, pretože mám tam 3 také dobré priateľky, s ktorými som spätá od svojho detstva, mladosti, ale však vieme sa stretnúť, sadneme do auta a buď prídu oni ku mne, alebo ja k ním. Ako si spomínala tu a opisovala tú svoju prácu, takú niekedy až nielen muzikantskú, ale aj manažérskú a naozaj bolo tam teda počuť, že v tej tvojej momentálnej profesii sa klbí viacero profesí. Určite je to životný štýl, ktorý je aj náročný. Ja by som sa teraz ale rada spýtala na to pozitívne, že aké vidíš ty osobní výhody tohto života na voľnej nohe? Ja to nemám úplne tak celkom, že som na voľnej nohe, pretože pracujem v základnej umeleckej škole v Niemšovej, čiže som aj zamestnankyňou a zároveň teda fungujem ako umelkyňa v slobodnom povolaní, čiže ja som to mala celý život takto skombinované, pretože potrebovala som chlebík, ktorý ma uživí. Som vyštudovaná pani učiteľka, takže myslím si, že práca s deťmi tiež patrí ku mne a ma naplňa. Chcela som to robiť od malička. Ja už vlastne od 6 rokov som vedela, že chcem byť pani učiteľkou a speváčkou. Tak áno, Tinka Bublinka je postavička, ktorú som vytvorila pre deti a je to moje alter ego, pretože ja mám tiež v hĺbke svojho srdca alebo duše tú detskú dušu. Takže
myslím si, že to mi dáva tiež pocit slobody. To, že môžem cestovať za deťmi, robiť im radosť, že môžem byť sama sebou, takým večným dieťaťom. Chcela by som sa spýtať, či jazz a takisto spievanie šansónov, či vôbec majú na Slovensku svojich poslucháčov? Určite áno. Myslím si, že aj keď šanzón a jazz sú menšinové žánre, tak majú nejaký okruh poslucháčov v strednej generácii a určite máme aj šikovné speváčky, napríklad spomeniem kolegyňu Andreu Zimániovú a Sidi Tobias tiež má, by som povedala, tento druh hudby rada, aj ho robí pre svojich poslucháčov, takže áno. Nezvažovala si niekedy účasť v niektorej z hudobných alebo talentových súťaží? Pýtam sa preto, lebo spomínala si aj ten komplikovaný manažment, ktorý si musíš zabezpečovať okolo. A teda otázka je, že či by preto tvoje PR nebolo lepšie a pre tú tvoju tvorbu, pre také zviditeľnenie sa, a zúčastniť sa povedzme aj nejakých takýchto súťaží. Aj keď teda ja viem, že máš, ako si už spomínala, aj nejaké tie diplomy z hudobnej výchovy, z Univerzity Komenského, či z muzikálového herectva na VŠMU, ale či by predsa len takéto zviditeľnenie sa nebolo pre teba viac platné? Moja cesta je trochu iná, nie je komerčná. Ja rozhodne určite typovo, hlasovo, farebne nepatrím do toho komerčného sveta. Ja som skôr taký alt až kontraalt a tá moja duša spieva presne tým šanzonovým, jazzovým, world music štýlom. A určite ako nevedela by som si predstaviť seba ísť do nejakej komerčnej súťaže, pretože ja aj teraz tú tvorbu pre deti orientujem ako pre poslucháčov, ktorých si chcem vychovať, aby už od malička počúvali umelecky hodnotnejšiu hudbu. Ja to naozaj nemám také prvoplánové o nejakých 3 akordoch a ja inak neviem tvoriť. Jednoducho sadnem za klavír, začnem improvizovať, príde mi ako pošta z neba nejaká melódia, potom harmónia. Čiže ja to mám v sebe už dané, možno aj tým, že od malička som počúvala najmä vážnu hudbu a ten jazz a menšinové žánre. Čiže nebola som klasickou poslucháčkou pop music. Iba to, čo sa ku mne dostalo z éteru, rádií. Áno, takže bola to pre teba taká prirodzená cesta. A ešte, ak môžem doplniť, tak v podstate ja som sa zúčastnila na tej svojej ceste hudobnej súťaže v Českom rozhlase v roku 2010. To bola taká súťaž pre skladateľov, autorov. A potom som ešte na rádiu FM bola jedna súťaž tiež pre začínajúcich tvorcov. Fat Cools, myslím sa to volalo. Takže ako skúšala som aj nejaké súťaže, ale určite nejaké tie komerčné, to nebola moja meta. A tie súťaže, ktorých si sa zúčastnila, pomohlo ti to? Určite áno, lebo minimálne mi to pomohlo etablovať sa v tej umeleckej komunite a tým, že som potom neskôr aj pracovala v Slovenskom rozhlase, tak sa mi pootvárali rôzne umelecké dvere aj do sveta filmu, českého filmu, do seriálov. Aj napríklad som začala načítavať potom audioknihy pre nevidiacich a slabozrakých, pre knižnicu Mateja Hrebendu v Levočí. Takže určite pre mňa bolo veľmi fajn, že som sa ocitla v Slovenskom rozhlase vďaka režisérovi Petrovi Smolinskému. A tá moja cesta teda za tým umením nebola priamočiara, ale postupne, tak ako som sa v tejto oblasti snažila, tak sa mi tie dvere pootvárali. Spomenula si, Kika, aj tú Tinku Bublinku a takisto si hovorila o tom, ako si vychovávaš svojich poslucháčov, poslucháčky. Tinka Bublinka, odkedy si Tinkou Bublinkou? Táto idea napadla môjmu švagrovi, Jozefovi Pukalovičovi, pretože oni majú takú aj umeleckú, aj športovú agentúru, zabezpečujú aj catering a on teda má spoluprácu aj s jedným detským festivalom, dosť takým veľkým. Čiže jemu tak napadlo, že možno by to bolo pre mňa dobré, keďže pracujem s deťmi stále, že by som si mohla vytvoriť takýto druh postavičky a tešiť deti v kostýme.
Takže Tinka Bublinka sa začala rodiť od roku 2020, ale ja vlastne som sa tou tvorbou pre deti zaoberala oveľa skôr. Ešte počas môjho účinkovania v Slovenskom rozhlase som spolu s autormi a redaktormi Tomášom Borošom a Ľubošom Kovačechom pripravovala pre detičky reláciu Zvonkohra, ktorá bola vysielaná v Rádiu Slovensko, v Rádiu Devín. Teraz myslím, že ju aj vysiela Rádio Junior. No a potom vlastne, ako som sa presťahovala z Bratislavy do Trenčianskeho kraja, tak som pre Bojnické rádio Beta začala vysielať, autorsky pripravovať i moderátorsky reláciu pre deti, opäť pre deti, Luna Park, Poďme sa hrať. Takže naozaj vidno, že tá tvoja tvorba pre deti a zrejme aj to skladanie piesní začalo skôr a ešte teda pred obdobím Tinky Bublinky. Zdá sa, že ten tvoj život sa celkovo nejakým spôsobom točí okolo detí, už či už tej základnej umeleckej škole, alebo cez takúto tvorbu, cez navštevovanie škôlok. Je to taká tvoja srdcová záležitosť? Určite áno, pretože ja keď som aj pôsobila v tom dospeláckom svete, som si splnila ten sen, že som si vydala 2 CDčka, účinkovala som ako herečka v českom filme, v televíznych seriáloch, pracovala som ako redaktorka, moderátorka, tak ja som naozaj taká osobnosť, že mám rada aj zmenu a tie detské veci, naozaj to bola aj taká moja hlboká túžba urobiť niečo pre deti, odovzdať im niečo z takej tej mojej dobrodušnosti a dobroprajnosti a možno aj hodnotovej orientácie, pretože dnešný svet prináša pre tie decká rôzne úskalia a je veľmi dôležité, aby mali deti pevnú oporu nielen v rodičoch, ale aj v pedagógoch a umelcoch. Kika, zdá sa mi, že posledné roky sa akoby roztrhlo vrece práve s hudobnou tvorbou pre deti. Ty máš teraz nový album, ktorý sa volá Fantázia. Je vás vôbec trh schopný absorbovať? No, toto je dobrá otázka. Áno, myslím si, že je pretlak detských umelcov a dokonca musím smutne konštatovať, že niektorí umelci sa veľmi, poviem to tak, jemnocitne inšpirujú sami sebou, čo sa týka kostýmovania, témy, piesní a tak ďalej. Takže dnes odlíšiť sa a priniesť niečo iné pre tie deti, aby si náhodou potom Tinku Bublinku nezamenili s inou bublinkou, pretože aj taká sa na trhu vyskytuje, je už umenie. A človek musí naozaj premýšľať nad každým svojim krokom umeleckým a aj tým tvorivým a manažérským. Kika, vnímaš teda svoju tvorbu práve pre deti ako, povedzme, svoje poslanie? Určite áno. Musím povedať, že je to taká moja životná cesta, pretože ja som vlastne pred 40-kou zistila, že asi nebudem mať to naplnenie ako matka a nebudem mať teda s manželom Jozefom biologické pokračovanie svojho rodu, našich rodov. A bola to vtedy taká životná rana, keď som sa to dozvedela, pretože deti naozaj veľmi milujem. A keď som teda aj po tej vysokej škole netúžila zrovna hneď si zakladať rodinu, neznamenalo to, že by som ju niekedy nechcela mať, tak naozaj Tinka Bublinka je pre mňa liečivá, pretože tým, že nemám vlastné deti, tak rozdávam tú lásku a energiu, radosť a tú podporu deťom, všetkým, ktoré prichádzajú ku mne ako moji poslucháči na živých koncertoch a teším sa z toho, že je to obojstranne a obojsmerne naplňujúce, že robím radosť deťom a deti robia radosť mne. Mm-hmm. Kika, k tomuto mi napadá ešte jedna otázka, ale teda nie som si úplne istá, ako to je pre teba v poriadku o tom hovoriť. Téma adopcie. Môžeme sa jej dotknúť? Môžeme. Mám túto skúsenosť práve keď už sa to tak všetko kryštalizovalo v tom mojom živote pred 40-kou, či budem mamou alebo nie. Keď sme mali už také nejaké rozhodnutie, že nebudeme mať tie vlastné deti, tak sme potom s manželom skúšali adopciu.
Jemu sa vlastne prisnil sen, pretože spočiatku on o tej adopcii nechcel ani len počuť. Prisnil sa mu sen, že teda vychováva nejaké dieťa a že to bolo práve dieťa z adopcie, takže on potom navrhol, že aby sme to išli vyskúšať. My sme absolvovali ročnú prípravu v Trenčíne, v tzv. Určujúcom úrade. Bola to taká zvláštna skúsenosť, pretože ja som síce extrovert, ale môj manžel je introvert a bolo to také prísne. Bola to zároveň aj párová terapia. Veľa sme odkrývali možnosti, aké sú tie deti, ktoré vlastne opustia matky, alkoholičky, ktoré majú kontakt s drogami, vzdajú sa toho dieťatka pri narodení, potom aké sú tam rôzne úskalia. A bolo to náročné. Ten ročný proces prípravy sa dial v období, kedy môj manžel bol aj v nemocnici. Ja som končila štúdium muzikoterapie v Olomouci, ktoré nakoniec potom som neukončila. A jednoducho psychologička vyhodnotila, že ešte nie sme ako keby zreli na prijatie toho dieťatka. Ale dozvedeli sme sa napríklad aj informáciu, že nám nezatvárajú dvere, že keď sa tá naša životná situácia trošku upokojí, že máme ešte možnosť po letných prázdninách sa ako keby opäť prihlásiť na ten ročný kurz, čiže odporúčila nám žiadosť stiahnuť. No ale bolo to veľmi také náročné, hlavne pre môjho manžela, pretože nás testovali 5 hodín, robili nám napríklad testy párových konfliktov medzi manželmi. A ja si myslím osobne, že niektoré veci by mali aj medzi manželmi zostať nevypovedané, lebo sme rôzne osobnosti a nie všetko sa musí dávať do nejakej vedomej roviny. A tie mužsko-ženské svety sú úplne iné, inak fungujú a práve tá kompatibilita je dobrá, keď niektoré veci aj z tých rodových línií zostávajú ako keby trošku zahalené nejakým rúškom tajomstva a závoja. Čiže zvládli sme to, ale povedali sme si, že aj vzhľadom na fakt, že nám povedali, že na biele bábätko sa čaká 6 rokov a ja som mala 42 alebo 43 rokov, tak sme to uzatvorili, že asi to nie je cesta pre nás. Celý ten proces, podľa toho, ako si ho opisovala, sa naozaj zdá byť dosť náročný. Príde mi to také akoby kukátko do kuchyne, do domácnosti manželskej. Ako ste to vnímali potom, keď sa to celé skončilo? Lebo dali ste do toho veľa energie, veľa času. A ako si hovorila, trvalo to rok, takže nebolo to krátkodobá záležitosť. A po tom roku ste boli tam, kde ste boli predtým, na začiatku. Ako ste to vnímali a ako ste to spracovávali? Ono, ten manželský život bez dieťaťa je iný ako manželský život s dieťaťom. Možno povedať, že je taký trošku prázdnejší, ale ja vlastne, čo sa týka toho môjho nenaplneného materstva, ja to mám poriešené práve tým, že je to moja životná profesia a je to aj moje poslanie ako Tinka Bublinka venovať sa deťom. Tak v tomto smere musím povedať, že to, že nemám ja vlastné dieťa, mi ani vôbec neprekáža. Myslím si, že trošku náročnejšie to zvláda môj manžel v zmysle, že aj na ulici, lebo my žijeme v Mikušovciach na takej novozaloženej ulici, kde sú mladé rodiny s detičkami, tak on teda dosť vyhľadáva aj tú spoločnosť detí na ulici, ale zároveň teda máme aj 2 krsniatka. Jedno mám tu v Slávnici, to je synček môjho bratranca. Tam sme krstní rodičia a jedno krstniatko mám v Bratislave, Marka, od mojej veľmi dobrej priateľky Zdenky Váškovej. Tak stále sme s deťmi a myslím si, že tie rány sa zahojili, ale určite je ten život trošku iný. Musíme ho prežívať inak, keďže nemáme tie detičky. V podstate sa staráme jeden o druhého, ale musíme pracovať na tom vzťahu, aby sme fungovali ako jeden organizmus. Jasné. Kika, ešte by som mala otázku, teraz nie k vám, ale k tomu systému ako takému.
Lebo keď si to hovorila, čo ma na tom prekvapilo a čo mi teda hneď aj napadlo, počas toho, ako si opisovala ten proces, ja som si vždy myslela, že cieľom je umiestniť do rodín čo najviac detí z detských domovov. A moja otázka teraz je, že je to vôbec tak? Moja skúsenosť je, neviem ako to je teraz v tomto období, ale tie 3 roky dozadu, keď sme sa pokúšali o ten adopčný proces, musím povedať, že už vtedy som dostala také priame indície aj od našej psychologičky, že aj pestúnska starostlivosť je veľmi náročná, že pestúnske rodiny sa rozpadajú, pretože aj to bola cesta, že najskôr ísť teda tou cestou pestúnov a potom prejsť k adopcii. A dnešná doba prináša rôzne úskalia a jednoducho ten trend, aspoň ako to bolo nám povedané, ani nebol ten, že uplatniť čo najviac detí do rodín z detských domovov, ale skôr tam bol taký ako keby ošetrujúci prístup, aby tie detičky z detských domovov, keď majú súrodencov, aby mohli byť uplatnené v rodine obe tie detičky. Hej? A ďalšia vec je, že už tí adoptívni rodičia majú trošku možnosť toho katalógového prístupu získavania detí, čiže majú možnosť výberu. A tie staršie deti v tých detských domovoch už majú z hľadiska vývinu nervovej sústavy rôzne diagnózy a už vlastne je tam aj taký kalkul zo strany tých budúcich možných adoptívnych rodičov, či si vezmu také dieťa, ktoré má viacero diagnóz alebo jednu diagnózu, alebo nie. Že už človek tak kalkuluje. No. Už si to tak premyslia aj z hľadiska takej tej osobnej skúsenosti, životných možností, finančných, pracovných. Áno. Ale to je podľa mňa niečo, čo je určite prirodzené. Áno. A napríklad asi teraz spomínam na rozhovor, ktorý som robila s Ivetkou Hrabovskou, ktorá tiež išla s manželom do adopcie. Oni teda majú 3 adoptované deti, ale hovorila mi pri tom prvom, že tá príprava na tú adopciu nebola až taká úplne, ako mala byť a tým pádom, že chlapec bol aj starší, tak naozaj mali s ním celkom krušné chvíle. Myslím, že hovorila o roku, kde pravidelne sa vracali do takého poradenského centra. Takže to sú určite veci, ktoré sú veľmi náročné a tým pádom ani ma neprekvapuje vyjadrenie tej psychologičky, ktorá vám vtedy povedala, že častokrát sa tie potom rodiny môžu aj rozpadnúť, že to naozaj tak zatrasie tou rodinou. Kika, z takého ľudského hľadiska, čo by ma k tomu ešte zaujímalo, pociťuješ krivdu a vložila si do toho veľa energie, celé svoje srdce, lebo to je presne to, ako ťa ja poznám, že, alebo aspoň som ťa vždy tak vnímala, že keď niečo vnímaš, takže do toho dávaš to svoje srdce a možno do tohto ešte viac, lebo je to téma, ktorá je veľmi, veľmi citlivá. Pociťuješ krivdu? Alebo krivda je také, možno nie na prvý pohľad pekné slovo, ale myslím si, že je to niečo, čo je pre človeka aj úplne prirodzené v mnohých situáciách. Nepociťujem krivdu, je to môj osud, súčasť mojej životnej cesty. Ja som veriaci človek, takže všetky tie kroky, ktoré podnikám v rámci svojej slobodnej vôle, tak mám ako keby v nich takú záštitu v Pánu Bohu. Ja som teda vyrastala v katolíckom prostredí a je mi to tak prirodzené, že ja naozaj vlastne ten dotyk Boží pociťujem práve cez hudbu a umenie a ja verím aj na posmrtný život a hlavne uvedomujem si, že aj teda keď nemám to biologické pokračovanie, že možno to moje pokračovanie vo forme umeleckých výpovedí môže byť prepojením medzi tým svetom mojich predkov a tým mojim žitím tu na zemi, ktoré raz skončí, ale ja vlastne budem žiť v tých svojich dielach. A veľa umelcov, to je naša tá hodnota najvyššia, že my chceme byť ako keby nadčasoví. No. Poviem to tak, áno. Chceme byť nadčasoví, že naozaj to je taká moja vlastne cesta, môj údel a v podstate ani tá moja cesta za tým umením nebola priamočiara, pretože ja som chcela ísť študovať na konzervatórium spev. Ja som bola veľmi také introvertné dieťa,
že som sa bála na hodine matematiky prihlásiť, keď ma pani učiteľka vyvolala a vedela som aj správnu odpoveď. Takže ja som sa tak začala osmeľovať vďaka tej hudbe a potom aj vďaka literárno-dramatickému odboru a spevu. A neprijali ma na to konzervatórium, respektíve nie, že neprijali. Ja som tam ani nemohla ísť, lebo z jednej časti mám nedomykavosť hlasiviek, tak, a keďže som bola také veľmi plaché dieťa, tak som išla na gymnázium nakoniec a mne predpovedali, že nikdy zo mňa speváčka nebude. Hej, tak áno, operu robiť nemôžem, lebo tam potrebujem kryštáľovo čistý hlas a môj hlas je trošku taký zrnitý, zašušťaný, ale presne hodí sa na tie menšinové žánre. Takže tá moja hlboká túžba byť tou pani učiteľkou a spevačkou, aj napriek tomu, že odborníci nado mnou zlomili palicu, pokračovala. A je to takou nádejou, že... A možno aj odkazom, aj pre tie ďalšie generácie? Presne tak. Keď som ťa počúvala, tak som si pred sebou aj tak predstavila teba v tom kostýme, Tinky Bublinky. A som si predstavila aj tie bublinky okolo teba. A presne o tom, ako sme sa rozprávali, že o tej nesmrteľnosti, o tom odkaze, o tom, čo tu po nás zostane. Že po tebe nezostanú iba tie bublinky, ktoré sa rozplynú, ale naozaj, že zostane po tebe určite aj tá hudba a takisto aj tá energia a tá láskavosť, ktorá z teba ide. Kika, myslím, že ja som sa viac menej spýtala všetko, čo som sa ťa spýtať chcela, ale v rámci mojich rozhovorov, a to je vlastne už teraz jedno, či sa bavíme o podcaste, alebo sú to rozhovory, ktoré som robila v písomnej forme, vo forme blogu, vždy som mala na respondentky, a doteraz až jedného respondenta, rovnaké dve otázky. Nazývam ich všeobjímajúce. A ty si možno niečo naznačila, ale tá prvá z tých dvoch otázok znie, čo si myslíš o živote? Dáva mi zabrať, určite áno. Nie som ustrojená fungovať v tej šedej realite, preto si ju robím farebnou. Pomáha mi žiť v tejto realite hudba, ako nonverbálna komunikácia, ako spojenie nášho sveta s tým svetom transcendentným. Aj keď teda vyučujem literárno-dramatický odbor, necítim sa byť herečkou v tom pravom slova zmysle. Aj keď mám takéto skúsenosti, naozaj tá hudba je niečo medzi nebom a zemou, čo ma najviac asi vystihuje a najviac mi pomáha prežiť a prekonať tú tvrdosť života, ale na živote sa mi na druhej strane páči tá krehkosť a zároveň odolnosť. Že človek vlastne je aj veľmi silný, ale aj veľmi krehký a musí tieto dve nejaké vnútorné síly a energie nejako formovať, spracovať a určite by sme mali konať dobro, žiť lásku, dobro vo vzťahoch, nemali by sme sa porovnávať a každý máme svoju cestu. Nikto nebude kráčať v mojich topánkach, ako rovnako ja nebudem kráčať v niekoho iných topánkach. Takže bez takého hodnotenia, posudzovania treba sa snažiť žiť tú kvalitu vzťahov a toto je podľa mňa veľký dar. Tá moja posledná otázka mala byť, čo si myslíš o svojom živote. Ale viac menej si už asi zodpovedala. Neviem, či tam je niečo, čo by si chcela ešte pridať. Som vďačná za moju cestu, aj keď niekedy je to naozaj také ťažké tu na tomto svete a niekedy áno, aj ja si dávam aj vo svojom veku 45 rokoch otázku, že aký je zmysel tohto života. Dosť často premýšľam nad tým, že čo bude po tomto pozemskom živote a púti, ale nechám sa rada prekvapiť. Čo bude potom. Áno, a k tomuto mi teraz ešte napadá citát Viktora Frankla, že na zmysel života možno sa nemusíme ani pýtať, ale že ten zmysel tomu životu treba dať. Tak ďakujem, Kika, veľmi pekne a tým pádom by sme mohli tento rozhovor aj uzatvoriť, ale ešte nie celkom, pretože napadla mi ešte jedna otázka. Je niečo, čo by si tej mladej Kike, takej tej nedočkavej s univerzitným diplomom v ruke, poradila urobiť možno inak? Ak by si sa mala obzrieť späť? Ja som spokojná v zmysle chýb, ktoré som urobila, pretože
teraz som spokojná, že som ich urobila, pretože ma vyformovali do dnešnej podoby a myslím si, že ten dôraz na tú dokonalosť, ktorý sa kladie v dnešnej spoločnosti, vôbec nemá žiadnu váhu, pretože formujú nás práve tie pády. Raz sme hore, raz sme dole. Ja mám aj takú pesničku Kolesa pre deti. Z kopca i na kopec. To je taká to metafora. Som si vypočula. Áno, to je taká metafora aj pre dospelákov. Tak ja som vďačná aj za všetky tie úskalia, pády, možno aj nejaké ťažké veci, ťažké chvíle, negatívne, pretože tie ma naučili ešte viac dôverovať Pánu Bohu a nespoliehať sa iba na svoje síly. Dobre. Takže tým pádom odhodením nejakého plášťa dokonalosti a vykročením k dôvere alebo výzvou k dôvere by sme mohli tento rozhovor ukončiť. Ďakujem ti teda, Kika, ešte raz veľmi pekne a možno ešte na záver taká bodka. Spomenuli sme tvoj album Fantázia, čerstvo nový album pre deti, takže kto bude chcieť, si určite kontakt na teba nájde. A sme sa rozprávali aj o tom, že bude možnosť aj vyhrať USB s tvojimi pesničkami. Takže koho tvoja tvorba zaujala, alebo ešte ju nepoznajú, tak budú mať možnosť, aby ich zaujala a nech teda ďalším ľuďom urobí radosť. Ďakujem veľmi pekne a všetko dobré prajem. A ja ďakujem, Milanika, za pozvanie. Želám ti veľa spokojných, oddaných a hlbajúcich poslucháčov. Nech sa dári podcastu Žiť inak. Teším sa, že som bola s vami. Ahojte. Ďakujem, ahojte. Krátka organizačná poznámka. Ak sa chcete zapojiť do súťaže o album Fantázia Kristiny Bartošovej, môžete tak urobiť napísaním textu Želám si fantáziu do komentára k rozhovoru s Kikou na web stránke podcastu www.žitinak.sk. Samozrejme bez diakritiky. Môžete tak urobiť v termíne do 15. októbra vrátane. Žrebovanie sa uskutoční dňa 16.10. A teraz vám už púšťame skladbu Fantázia z rovnomenného albumu. Za skriňou starou tajný vchod vedie do sveta kúziel odvážny krok. Zaškrípu dvere, cestičky zlaté lákajú k zázraku, tak vstúp si hosť. Tajomstvo skrýva, kľúčom je túžba, fantázia snívá, svet kúziel srdce omotá. Vedie do sveta kúziel odvážny krok. Kopítkom o zem faun z lesa dupne, píšťalkou sladko zašepká poď. Tajomstvo skrýva, kľúčom je túžba, fantázia sníva, svet kúziel srdce omotá. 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 Na nebi miesto hviezd lampáše svietia, anjeli letia na notách snov. Sa vznášajú, drak stráži horu, vodopád prší z oblakov. Tajomstvo skrýva, kľúčom je túžba, fantázia sníva, svet
Každý krok vedie nás, kde sa čas stratí. Kľúčom je túžba, tak snívaj a lietaj, kde večná